Stať niekam, kde... Mal som medzi tými stromami priateľov. Mnohé som poznal už od orieška, od žalúďa. Mrzí ma to, stromobrat. Každý mal svojský hlas. Saruman. To by čarodejník robiť nemal. V elfštine, enštine, ani v jazyku ľudí neexistuje dosť silné slovo na takúto zradu. Ale ja sa za to dnes s Isengardom porátam. Skalami a kamením. Keď si ku mne, enti vyrážajú do vojny, aj keď je možné, že kráčame do záhuby. Bude to posledný pochod Entov.